Čaute ľudia, zdraví vás z Gekonisko od dnešného vianočného špeciálneho videjka. Dnešné videjko bude zamerané na vianočné darčeky, čo som dostal od mojich starých. Takže ideme si ich dneska spoločne rozbaliť všetky, ktoré som dostal. Položím si tieto darčeky tu na vedľa a ideme hneď na prvý darček. Ako prvú vec som si vytiahol takúto hru na Nintendo Security Breach Five Nights at Freddy's, to je moja obľúbená hra. Je to veľmi dobré, že som to nemal takéto, ale kľudne mi napíšte do komentárov, či je to dobrá hra a či sa vyplatí, že som si ju kúpil. A ideme sa povedať, že je obsahu, dnuka. Je obsah nálepky zdarma. Je to môžem takto ukázať. A tá samotná hra, keď sa báli, že aké toto mám tu pozadie, tak to som u mojich starkých a toto tu dala moja sestrica, Chlapková patrola, takže to som nedal ja. Takže nebojte sa, nepozerám Chlapkovú patrolu. Tomuto vianočnému darčeku by som dal kľudne asi 10-10, ale ozvem sa vám a natočím to, keď to budem hrať na Nintendo. Predstavme si, že tu máme vianočné svetielka, vianočný stromček, hej? OK. A máme tu Minecraft Mystery Box, takže ideme sa rozbaliť. Takto to vyzerá. Chcem si to rozbaliť. Oh. Je tam... Je tam prosím vás takýto divný zajac. OK. Ale radšej sa tomuto nebudem vyjadrovať, lebo táto hračka je, vyzerá to tak a táto figurka je dosť nekvalitná, aj tie oči sú také divne urobené, ale je to z železa, takže to sú celkom dobré, no. Ideme aj na ďalšiu vec, čo som dostal, na konkrétne tretiu vec, takže ideme si to spoločne rozbaliť. A mám tu takýto obrovský box, teda aj sám, čo tam bude, takže ideme si to rozbaliť. Wow, máme tu nejakú Funko Popku. Wow. Máme tu na Five Nights at Freddy figurku. Konkrétne Freddyho Fazbeara. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ako vážne to veľmi dobrý darček. My to oceňujem. Darček ja nebudem hodnotiť, lebo je to veľmi dobré. Ideme si to rozbaliť, ako tá figurka vyzerá. Ako Five Nights at Freddy, konkrétne tú hru mám strašne rád, aj tie filmy, čo vyšli. Takto vyzerá tá figurka našeho krásneho Freddyho Fazbeara. Táto figurka je vážne nádherná, je dosť kvalitná urobená. Späť hlava. Niektorých sa nedokáže. Je takto ako creepy panenka. Takže túto hračku určite hodnotím veľmi dobre. Napíšte do komentárov, či táto figurka sa vám páči konkrétne. Napíšte mi do komentárov, aké by som si ešte mal kúpiť Funko Popky zo série Five Nights at Freddy. A budem rád, keď mi dáte odber na tento kanál. A môžete sa tešiť na silvestrovský špeciál, kde odpálime niektoré pyrotechnické veci. Veľmi pekne ďakujem za 34 odoberateľov, vážne si to vážim a ďakujem vám veľmi pekne. A ďakujem aj za novým divákom, ktorí prišli na tento YouTube kanál a podporili ma. A mám vás veľmi rád. A toto videjko, ktoré vám tu ukážem teraz, malo neuveriteľných 185 zhľadnutí. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Toto je koniec dnešného videa. Ešte to nie je konečná videjka. Nejaká obáločka. A prachy konečne, takže čaute, ja už aktuálne si dám toto videjko, na ktoré sa práve pozeráte. Toto už je taká vsúka na z videa. A toto už je naozaj koniec dnešného videjka. Ďakujem za odobrateľov. Určite mi dajte odber, like, keď ešte nemáte. A niečo napísať pekne pod komentár, alebo niečo napísať hoci čo pod komentár. A ja sa už s vami lúčim a čau!